No poď, kolegyňa, poď. Poď. Do mikrofón. Poď. Poď, ideš. Zen, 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 zen. Zen, zen. Vešiareň Andrejke a Vrabelke, ako vám dneska môžeme pomôcť? Dobrý deň, viete, ja mám taký problém. Na matike idem k tabuli a myslím si, že pán profesor nebude veľmi nadšený. Potrebovala by som vedieť, ako na tom som a ako to vlastne celé dopadne. No, ako na tom ste? Pozriem sa do gule. Čo preberáte, prosím vás, teraz? Čo preberáte? No, goniometrické funkcie. Joj, no tak to zle je! Bože! To, Andrejka, poďme sa pozrieť do kariet. Poďme sa pozrieť do kariet, lebo v guli vidím, že gulu by ste dostali. To nie je dobre. Čo vidíš? No, pozri sa. Mladá pani, najlepšie štvorka. Lepšie to nebude. Viete čo, ste aspoň týždenička, to je vaša posledná šanca, ako sa zachrániť. Nie, akurát minulý týždeň som bola. A ešte v pondelok píšeme ťukesku. Ťukesku? Teda písomku? To je celé zle. Ako, učte sa dňom i nocou, nič iné vám nezostáva. Dňom i nocou! Ale my vám pomôžeme, aby ste uspeli pri tejto skúške, pri matike. Volajte naše médium, Stelu Pečerkovú. A keď bude v krajnom prípade, že zle, že nič neviete, tak volajte nášho matematického ducha Tomáša. Tomáša Vargu, na to, aby ste tohto silného matematického ducha vyvolali, musíte trikrát do noci zahučať. Tomáš Varga! To jediné, čo vám zostáva, nič iné vám nepomôže. Aha, no, ďakujem za radu. Tak jednoznačne budem kontaktovať Tomáša. Kontaktujte. Dobre, sily vám posielame. Tí gymnazisti nič nevedia. Vôbec nič, akože to je celé zlo, čo ti poviem. Rozumiem. Dzun. Vešiareň Andrejky a Vrabelky, s čím vám dneska pomôžeme, dieťa? Dobrý deň, volám sa Miroslav Snida. Chcel by som sa opýtať, dokedy mám mať prečítaného Jozefa Maka? Jozef Mak, človek milión. No, pán Snida, my vám veľmi radi pomôžeme. Pozrieme sa do kariet a uvidíme, čo nám karty povedia. Pán Snida, ale to už ste mali mať týždeň prečítané. Týždeň? Už zomrela alkoholička Maruša, už ste to aspoň začali čítať. Ona zomrie? Vy ani tam nie ste! On ešte ani nezačal. On ani nezačal čítať. Ale začal 5-10 strán. Pán Snida, to nemyslíte vážne. Viete vy, koľko má tá kniha strán? Viete koľko? 288 strán, pán Snida, 288. To do zajtra nestíhate. To nie je šanca. Ale viete čo, my vám posielame našich najlepších duchov. Nech vám pomôžu. Lebo toľko písomiek, ešte s tým bude to zle. Jo. Choďte sa učiť pred vzduší. Ale no, joj, tak to musím ísť čítať. Viete čo, aspoň si obsah na internete vyhľadám. Ha! Obsah? To vám na maturite nepomôže, pán Snida. To je šarlatánstvo, že obsah si vyhľada, to je šarlatánstvo. To ja neuznávam. Dzun. To je nejaké povedomé číslo. Áno, dobrý deň, vešiareň Andrejke a Vrabelke, ako vám dneska pomôžeme? Babi, prosím vás, môžem ísť už von? Mne je tak strašne teplo. Ale jasné, choď. No poď, no ja oddychnu si trošku. Podfukárky. Fuj! Ticho! Hej! Máme tu ďalší hovor. Dzun. Dobrý deň, vešiareň Andrejky a Vrabelky. Ako vám dneska pomôžeme, dieťa? Dobrý deň, no. Ja vidím, takéto problémy ma nedali žiť od domička. A ja mám problém. No, aký? Mám muža. Joj, to je... To bude dobre. No, čo vás trápi, mladá? Toto bude šťavnaté. Ja sa teším. Čo vás trápi? No, viete čo, ono je to... A však ja vám poviem, ako to je. Žádný problém, žádné stresy, môžem ostrať jeho časy. Ja tu varím, žehlím, perem, či sa na to nevyzerem. Môžem tu puská na zápasy, mňa tu môže trošku ďasi. Ja sa čo mi nervy ničí. Mančiči.
Jaj, mladá pani, to sú veru problémy, ale viete čo, my vám nevieme s týmto už veľmi pomôcť, lebo... No, už sme vyčerpali všetky hviezdy, viete, my už nevieme toto ďalšie skvelé rady vám ponúknuť. My máme 3 rady na deň, viete. Áno, veru, no už... Á, viete, vyskúšajte to zajtra, to by vám pomohlo, si myslím. No, ako... Haló. To už veľmi komplikované veci. A to si hovoria veštice. Chodte domov! Podfúkaj! Domov! Búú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 ú